Yes, čaute ľudia, moje meno je Gasera, vítam vás z ďalšieho videa. Dneska vám ukážem, čo som dostal na Vianoce. Ďakujem za presiahnutú hranicu 35 odberov, som neskutočne rád. Poďme si ukázať tieto veci. Kniha. Isto ste ju už videli. Ešte aká krásna. Bam! Čauky, tu je kniha. Potom som dostal poker. No, ukáž karty. Dobre. USB kľúč 32 gigový. Aspoň budem mať kde dávať videá. Dve mikiny, túto a čo nefunguješ. Áno, poď už! A túto, knižku o zásadách šachu, vodku, nie, radšej knihu. Veľkú knižku tierovania. Kalendár a ešte som dostal tento poháriček. Vidíte? Je na ňom Olaf. Ak sa vám videjko páčilo, tak dajte like, poprípade komentár, do ktorého, ak chcete, napíšte, čo ste vy dostali, alebo vašu top vec, čo ste dostali. Odo mňa všetko. Odoberajte, ďakujem a zdieľajte toto video. Ďakujem. A Gaser TV sa s vami lúči.